Pred pár týždňami prebehli posledné, teda tohto ročné posledné voľby, komunálne voľby, do ktorých ste vy teda opätovne a jediní kandidovali. 2. decembra bolo už ustanovujúce teda zastupiteľstvo, v ktorom ste zložili sľub a teda pokračujete kontinuálne vo svojej funkcii. Takže s čím, myslím teda teraz najprv len na pocity, s akým elánom nastupujete do tretieho svojho obdobia funkčného, no a teda, že s čím aj teda fyzicky treba ste, s akým programom, myslím, ste išli do toho a čo mienite najbližšie roky teda aj urobiť? No, čo sa týka tých posledných, alebo v tomto roku posledných, ako ste spomínali, volieb, to boli tie naše, tie mestské, tie samosprávne. Ja, keď porovnám vôbec účasť a porovnám priebeh a úroveň, ja neviem, aj tej kampane, tak tá kampaň nebola až taká výrazná, ale môžem povedať, že opäť, ja neviem, niektorí uchádzači nesklamali, pretože aj keď vždy sľubujú, že na svoje vedomie, že najlepším vedomím svedomím budú uplatňovať platné zákony, tak viem, že znovu porušili moratórium a aj v období moratória dokonca osobne zaschránkovali v tých, neviem, či vo svojich volebných obvodoch, ale tí ľudia, ktorí, od ktorých mám tú informáciu, tak že osobne zaschránkovali svoj materiál, tak neviem potom, či títo ľudia patria skutočne do tej samosprávy medzi tých volených funkcionárov, či by sa mali vôbec uchádzať, lebo ešte ani ten mandát nezískal a už tie zákony porušuje. No a potom, čo môžete očakávať, neviem, či z nevedomosti, ale viete, to nikoho neospravne, pokiaľ niekto má ambície, ja neviem, takýto mandát vykonávať. Takže nejak mňa veľmi neprekvapila od týchto kandidujúcich tá volebná kampaň. A tí ostatní, ktorí boli ako možno aj noví, tak hodnotil som to ako veľmi slušnú kampaň. Možno bola zvláštna tým, že taká vážnosť sa neprikladala týmto voľbám, alebo neprikladali voliči v našom meste takú vážnosť, pretože kandidoval som len sám na pozíciu primátora a niektorí, s ktorými som sa aj ja stretol, sa s nimi osobne poznám, tak nejak nepripisovali veľký význam tým voľbám a to som im povedal, že to sú na veľkom omyle, pretože záleží na každom jednom, ktorý ten mandát tam bude reprezentovať, pretože to je nejaký prenesený výkon tej demokratickej moci, hej, a vôli toho ľudu, ktorý dá takúto dôveru nejakému zástupcovi v týchto zastupiteľstvách. Takže ja osobne si myslím, že toto dosť poznačilo tú kampaň, ale zase musím povedať, že bola korektná, nebola tak burlivá, pretože na okolí alebo v okolí z tých mestečkách opäť uchádzači a slovenský národ ukázal svoje tvorivé umenie, kde bohužiaľ mnohokrát to išlo už až teda za hranicu slušnosti a od tohto sme boli ušetrení, takže ostalo nám viacej možno energie na to, čo budeme ďalej robiť. A to, čo ste v tej druhej otázke položil, že čo ďalej, alebo respektíve v najbližšom období, tak u nás veľmi rýchlo bolo to ustanovujúce zastupiteľstvo, tak aby sme stihli ešte v lehote aj zverejniť taký dôležitý dokument, ako je rozpočet mesta na budúci rok a samozrejme aj programový rozpočet na ďalšie roky. Tak aby bol schválený, pretože to je taký základný dokument, to je jedna vec. A druhá vec, že skutočne už pracujeme na takej finálnej podobe programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. A to je vlastne to, čo ste sa pýtal, že čo tak v tom najbližšom období.
Odpoviem to, čo nám, to, čo budeme mať schválené v tom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, ale určite máme tam pripravené už v tomto znení riešenia na zlepšenie stavu, či už predškolských zariadení, čo týka školstva a potom aj ďalšieho majetku mesta, čo sa týka ďalšieho, možno ďalších oprav, údržby, rekonštrukcie, ale aj nie majetku mesta, ale celkové budov, ktoré sú v meste. Samozrejme, že plánujeme ďalšiu výstavbu, komplexnú bytovú výstavbu, pretože evidujeme ďalších žiadateľov na takýto typ bývania. Takže ja budem veľmi rád, keď budeme mať takéto starosti, ktoré sú spojené s tým, že tu ľudia chcú bývať. Horšie by bolo, keby sme vypisovali inzeráty a nemohli by sme nájsť uchádzačov o nájomné bývanie, ako to býva v mnohých okolitých obciach a mestách. Lebo potom aj tie ostatné verejné zdroje, ktoré sú do štátneho rozpočtu, neboli použité veľmi zmysluplne. Takže toto by malo byť komplexná výstavba. Samozrejme, že budeme otvárať aj územný plán mesta, alebo teda ja mám ambíciu, vidím, čo na to povie novozvolené zastupiteľstvo. Ja mám takú ambíciu, aby sme si aktualizovali ten územný plán a aby ten územný plán mal oveľa lepšiu perspektívu pre ďalší rozvoj tohto územia a vôbec mesta, ako má ten terajší, ktorý je platný, pretože tie možnosti sú tam už veľmi, veľmi obmedzené, dá sa povedať, až v niektorých prípadoch len kozmetické, v niektorých oblastiach a v niektorých častiach mesta. Takže toto by som chcel. Čo hovoríte ešte, vás preruším, kým sme teda pri PHSR-ku o pripomienkovaní, respektíve nepripomienkovaní zo strany verejnosti, teda vo fázi, kým to teda bolo na pripomienkovaní? No. Dobre, dobrá otázka, že o tom pripomienkovaní, respektíve nepripomienkovaní. Ale ja som si na to zvykol, pretože keď sa pripomienkoval projekt na revitalizáciu centrálnej mestského zóny, tak sme mali až jednu pripomienku. jednu pripomienku, pritom nám to zákon ukladá, tak musíme to organizovať. Ale ja už som si na to zvykol. Nechcel by som nejakým spôsobom ako kritizovať, ja neviem, občiansku verejnosť, ale tí ľudia majú dosť vlastných starostí, oni prejavia svoj záujem o veci verejné tým, že sa zúčastnia tých volieb a povedia, dobre, ako však títo, keď sú zvolení, tak sú tam, nech robia, nech niečo schvaľujú, nech ten primátor niečo tam pripraví, nech oni to buď schvália, alebo neschvália, len aby to bolo na prospech týchto obyvateľov. Takže ja už to beriem takou rezervou v Žarnovici. Čo mu celkom nerozumiem, že tí, ktorí si nájdu čas, aby sa vyjadrili potom, keď takáto vec alebo takýto zámer sa už realizuje, tak ich chcem poprosiť, že nech si ten čas, ktorý si už nájdu po spustení všetkého, tak nech si ho nájdu trošku skôr, pretože tie pripomienky môžu byť zmysluplné, veď preto sa to dáva pripomienkovať, aby sa akceptovali tie názory a aj potreby tých ľudí, ktorí to pripomienkujú, či už právnických alebo fyzických osôb, ktorí sa priamo dotýka, alebo aj nepriamo, to je úplne jedno. Aby sa vyjadrili, lebo v tých posledných projektoch, ktoré tiež boli na verejné pripomienkovanie, tak hovorím, že sa až jeden vyjadril, ale potom, keď už sa to všetko spustilo, keď sa začali rekonštruovať mosty a ten most, teda oproti námestičku, tak vtedy bolo toľko reakcií na sociálnych sieťach, že som bol až prekvapený, že taký záujem to vzbudilo, lebo v tom období, keď sa mohli vyjadriť a aj viac menej zverejní, sme čakali, že sa vyjadria a chceli sme tie ich pripomienky, tak sa nevyjadril nikto a potom po vojne bolo plno generálov. takže ja by som poprosil teraz skôr, až znovu zverejme nejaký zámer, aj to PHSR-ko o tom pripomienkovaní, tak už až to nestihnú, tak nech na ďalšie pripomienkovanie sa skúsia vyjadriť, lebo ja nemám
nemám taký názor, že by sa nemali vyjadrovať, nerozumiem sa tomu, nie. Každý názor treba, vyhodnotiť a pokiaľ je tam nejaký racionálny zámer, ktorý chce prezentovať a je to opodstatnené, tak je to pripravené, prečo to tam nezapracovať aj do toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Lebo to sú dôležité dokumenty, treba povedať. To sú také nosné dokumenty, ktoré máme k dispozícii, aby sme mohli sa uchádzať o veľmi zaujímavé finančné prostriedky a mohli sme realizovať aj zaujímavé projekty, ktoré tu budú slúžiť možno dlhé roky, keď budú akceptovať tie potreby a tie požiadavky tých ľudí, len musia to povedať. Dobre, čo ešte, ja som vás prerušil, čo ešte ste, teda plánujete za tieto nastávajúce roky vo svojej funkcii urobiť? No, mnohokrát som sa snažil, že si úplne ináč budem riadiť tú svoju prácu vzhľadom na tie zdravotné problémy, ktoré som mal, ale to jednoducho sa celkom nedá, pretože je to náročné aj fyzicky, psychicky, časové výkon takéto funkcie, takže to už od toho upúšťam. To bolo také moje predsavzatie, ale veľmi, veľmi, alebo vo veľkom očakávaní ja osobne som, ako nám budú schvaľované Európskou komisiou jednotlivé operačné programy zo štrukturálnych fondov, pretože tieto operačné programy sú dosť dôležité. Hlavne čo sa týka väčších projektov. Väčších projektov, ktoré môžu dlhodobejšie ovplyvniť život miest a obcí. O čom sú tieto operačné? Aká oblasť? Hlavne teda je teraz už zlúčený, integrovaný operačný program, regionálny operačný program, už sa volá tzv. IROP, aj? Pretože predtým bol program rozvoja vidieka, to boli obce, dediny a potom boli ROPky, to boli regionálne operačné, to boli mestá. Oni to mali jednoduchšie, my sme to mali zložitejšie a teraz je už tzv., aby sa to zjednodušilo, to, po čom sa volalo, že tá administratíva, nie toľko operačných programov, že sa v tom nikto nevyzná, nie len tí komisári, ktorí to hodnotili, ale ani my sami, keď sme si to rozmenili na drobné, mali sme problém s tým a potom sme aj tak čerpali tie peniaze, lebo boli strašne zložité a obrovské množstvo administratívy. Ale vrátim sa k tomu, že ktoré sú dôležité. Operačný program pre životné prostredie, určite áno, pretože my tam ďalej chceme ísť, pretože my máme povinnosť nakladať s odpadom, s komunálnym odpadom v mestách a obciach, to znamená s údržbou verejných priestranstiev. Tam nám vzniká rôzne typy odpadu, biologického, jednoducho. Toto my musíme zabezpečovať, to znamená, že operačný program životné prostredie je veľmi pre nás dôležitý. Ja by som chcel tiež presvedčiť aj poslancov, že pokiaľ budeme podávať projekt na zefektívnenie separovania alebo druhotného využitia takýchto surovín a aj efektívnejšie nakladania s komunálnym odpadom, tak by som chcel ten projekt, aby sme podali, aby sme ho vypracovali, tak aby sme mali aj nový spôsob triedenia, efektívnejšieho triedenia týchto druhotných surovín, pretože dnes máme ten spôsob taký dosť nákladný, pracný a hlavne teda finančne nákladný, že nám ani nepokryjú nejaké príjmy z predaja tie výdavky, ktoré sú spojené, ale snažíme sa chrániť to životné prostredie a musím konštatovať ako dosť tak hrdo, že darí sa nám aj tá osveta medzi našimi obyvateľmi, pretože z roka na rok separujeme na hlavu oveľa väčšie množstva takýchto druhotne využiteľných surovín, ako sme v minulosti. Ja keď si pamätám 8 rokov naspäť, to boli neskutočné čísla. Či to má vôbec význam, aby sme niečo také organizovali. Dneska sú tie čísla 10-násobne vyššie, ale samozrejme, že aj výdavky s tým spojené. Preto hovorím, že my máme veľmi, veľmi jednoduchý, manuálny, prácný systém
naklonenia s týmto odpadom, jeho separovanie, takže ja do budúcna by som chcel, aby sme mali zefektívnenie tohoto triediaceho procesu, samozrejme, že aj využitia. Samozrejme, potom by sme mohli efektívnejšie nakladať s tými peniazmi, ktoré máme na nakladanie s odpadom, rozšíriť možno celú tú sieť zberných miest, spôsobu nakladania, techniku. My sme taktiež v tom projekte chceli využiť na nákup nových typov techniky a dokonca, čo sa týka aj nejakej údržby verejných priestranstiev. Takže dúfam, že toto bude taký tiež pre nás dosť dôležitý operačný program. Zatiaľ všetko, čo hovorím, je to tam zahrnuté. Dúfam, že budeme oprávnení žiadatelia v takom rozsahu, aby tieto moje nejaké predstavy boli čo najlepšie splniteľné a mohli sme to využiť pre naše mesto. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka toho IROPu, Integrovaného regionálneho operačného programu, tam sú možnosti pri riešení, komplexnejšom riešení vnútroblokového doplnenia, hlavne pri komplexnej bytovej výstavbe, to znamená ako sú sídliskové časti, to znamená, že také súvislé časti bezpečného pohybu motorizovaných, alebo respektíve nekomplikovaného pohybu motorizovaných, bezpečného pohybu peších, pretože my mnohé chodníky ešte nemáme možno vyriešené tak, aby nadväzovali na seba v niektorých častiach a nemáme to ani dopravne ošetrené v mnohých prípadoch len takým, by som povedal, najjednoduchším systémom, ktorý si vyžaduje aj samotná vyhláška o premávke na pozemných komunikáciách. To znamená, že ja neviem, nasvietené prechody, blikajúce svetlá pre deti, hlavne tam, kde sú nejaké frekventované miesta, vyvýšené už tzv. Tie trvalé tie spomalovače priamo v tých miestach, kde sa prechádza alebo vlastne sa nadväzuje z jedného chodníkového telesa na druhé cez frekventovanú ulicu. Takže takéto veci, ale samozrejme, že na to budú musieť vypracované štúdie odborne spôsobilých firiem, ktoré budú musieť presne zmapovať, alebo teda tak, aby ten projekt nám bol schválený a mohli sme na to čerpať finančné prostriedky, tak to budú musieť byť odborne spôsobilými firmami vypracované takéto štúdie a samotné projekty, pokiaľ to budeme odovzdávať. Ale tam ja vidím tiež veľkú možnosť a príležitosť pre naše mesto, pretože my už tie zámery aj v centrálnej časti sme mali v tej prvej štúdii, aj v následnej etape, ktorú sme už robili pri prvej rekonštrukcii, máme tam už navrhnuté riešenia, takže vlastne my by sme len pokračovali v tom, pokiaľ by firma, ktorá by nám pripravovala takýto projekt, tak my to zadanie, ktoré sme už mali doteraz, aspoň v prvej časti, v centrálnej zóne vyriešené, tak jednoducho nech ho prevezmu, aby to nadväzovalo na to, čo sa už urobilo a nech pokračujú tak, aby sme mohli žiadať z toho operačného programu. To je taký veľmi zaujímavý operačný program, ktorý ja v tomto smere vidím takú veľkú príležitosť pre naše mesto, veď konkrétne aj dneska sme sa rozprávali o prepadajúcom chodníku a čo s ním, a ja si myslím, že to nie je jediný taký, ktorý by mal byť buď rekonštruovaný alebo novo vybudovaný. Ale dúfam, že sa k tomu dostaneme, dúfam, že minimálne aspoň do 1 000 000 eur na to budeme môcť čerpať zo štrukturálnych fondov, pretože my naše finančné možnosti mesta. Na to máme na spolufinancovanie v tých 5%, takže ja som pripravený minimálne, aby sme boli v tomto ďalšom plánovacom období tak úspešní ako v tom predchádzajúcom, pretože tam sa nám podarilo celkom pekné projekty zrealizovať, ktoré dnes fakt prinášajú svoje ovocie tým, že je ten majetok zrekonštruovaný, je bezpečnejší pohyb aspoň v tých miestach, kde tí ľudia sa pohybovali. Školy máme zrekonštruované, aspoň teda tie základné
No ešte teraz to predškolské zariadenie, samozrejme, že tam už pracujeme veľmi intenzívne s dodavateľskou firmou na príprave projektu, pretože tí veľmi podrobne už majú naštudované podmienky pre tento operačný program, za akých by my sme mohli čerpať tie zdroje, takže tam už, tam sme vlastne najďalej, pretože vieme, že je odklepnutý, neviem, čo naše riadce orgány ešte vymyslia tam, dúfam, že nie nejaké totálne nezmysly, aby sme nemohli čerpať tie peniaze, a hlavne na to, na čo chceme. To znamená, že dokončiť tú škôlku, na ktorú bol zobraný aj úver, a ja neviem čo, všetko aj tak sa nikdy dokončila, jedna štvrtina teda musím povedať. No ale už je v takom stave, že skutočne ho treba zrekonštruovať komplet, všetky okná, dvere, výplne, tak aby energeticky to do budúcna bolo únosné zariadenie a aby sa nemuseli zvyšovať z roka na rok nejaké výdavky, či už pre rodičov, alebo z rozpočtu mesta, lebo to sú tiež verejné zdroje. Takže tam pracujeme veľmi, veľmi intenzívne. Ja si myslím, že do konca roka už budeme mať absolútne zmapované, čo budeme tam riešiť, v akom rozsahu tam budeme riešiť, pretože už tento týždeň a predchádzajúci týždeň vysúťaženej firmy, ktorá nám bude pripravať celý projekt pre, čo týka z tej stavebnej časti, tak už dvakrát navštívili a priamo aj to zariadenie a spoločná pracovná skupina, čo týka projektového manažéra, aj z oddelenia výstavby, už sa týmto veľmi intenzívne zaoberáme, takže budeme pripravení, ako náhle vyjde prvá výzva, tak dúfam, že mesto Žarnovice bude medzi prvými žiadateľmi a aj medzi prvými úspešnými uchádzačmi. Ale zase treba povedať, že tí ľudia, ktorí očakávajú, že to bude zajtra, tak musím ich sklamať a ja som sám sklamaný, pretože všetci povedali, aké to bude teraz jednoduchšie, rýchlejšie. No, sklamaný som aj ja, pretože až by sme tieto administratívne veci v tomto roku, teda v nasledujúcom roku zvládli, tak ja predpokladám, že v druhej polovici, možno ku koncu roku nie som až pri veľký optimista, by sme mohli byť posúdení, by sme mohli začať robiť prvé veci naplno, že by tá rekonštrukcia prebehla v roku 2016, aj teda samozrejme s dokončením a skolaudáciou, takže dúfam, že skutočne nie som nejaký prehnaný optimista, že ma to nezaskočí, čo nám pripravia naše riadiace orgány, pretože veľmi dlho už na to čakáme, ako všetci, nielen ja, nielen naše mesto, nielen naši obyvatelia, ale všetci potenciálni žiadatelia na Slovensku, ktorí vidia, že toto je ideálna možnosť, ako vyriešiť veľké projekty. Alebo teda finančne náročné projekty. Ja ešte na záver informácia pre našich divákov, že takéto povolebné rozhovory môžu očakávať samozrejme na Panoráme aj s ostatnými novozvolenými poslancami. A vám teda prajem, nech sa vám vaše plány a zámery vydaria čím skôr a čím najlacnejšie. A pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.